drugi dzisiejszy start juniorskiej kategorii. A juniori na uvidíme, či to bude aj teraz tak. Slavko Perita trošku vo vonkajšej strane. Opatrne, ale jedného už má. Takže už Viktor Blozer dostal na štíte. Pozrime sa však dopredu. 400 drátka Filip Kopula, Andrej Turanský a Simon Hodal. Medzi touto trojkou by sa pravdepodobne malo rozbiť. To fakt. A veľmi pekne Slavko Perita prezadne sú už je tretí. Andrej útočí na prvé miesto zatiaľ však. Ale rozhodne Filip Kopola si musí dávať pozor.